Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Tentokrát som tu s besniačkom, so Shortym. No, so Shortym, tu s besniačkom. Čaute. Úplne besniaček besný, úplne. A my ideme spolu si zahrať duelu. Poď, klikni. No, ja už som. Počkaj, ale on tam pribehne, tak poď ty. Ne, ja som s hentým Garokom. Aha, tak dobre. Nevadí, tak poďme. Počkám na teba. Poďme. Alebo ja idem zatiaľ z niekedy do duelu. Kamo, ja som úplne lama v PvPčku. Ja idem... On ma zabil. Choď ešte... Dobre, poď, rýchlo sa pripoj do duelu, lebo ja som išiel do lolu. No zatiaľ sa Ono sa tam nepripojú. Ideš. Dobre. Aj Si tam? Neviem, pripojil som sa. Tebe to strašne seka. Som tam? Áno, to celý ser... Áno. Áno. Nie. Ne, klikni na to. Klikni na to rýchlo. Bež. Idem s tebou. Áno. Ja mám proti besniačkovi. Počkaj chvíľku. Počkaj, a mne tam vadí ten chat. Ja si ho vypnem asi. A ja sa vypínam. Fú, tak kebyže to viem, tak som nechce. Počkaj, chat. Tu by to tuším malo niekde. Počkaj, fou. Ježiš, tak teraz sa mi to bude dobre hľať. Ešte si tam toto. Prečo? Ešte si nám toto preč. Čo? A dáme si first person. Dobre. Ne, počkaj, dáme si toto ešte. Toto. Sorry, ale sme v dueli. Ježiš, sorry. Svinia. Kde si? Ja ťa nevidím. Čo? Kde ho proti mne? Ne, ja to prehrám. Ne, tebe sa to zaseklo. Tebe. Ne. Aspoň, že kde to ide. Ani ty. Full HP? Čo ty? Vážne? Ne. Jo. Ale mne to seklo, what the fuck? Kamo, poď do PvPčka. No lebo ja už som ťa buchol predtým. Poď do PvPčka. V PvP? No, poď do PvP. To je iný IP adres? Ne, chod tam. Čo prdel, to je iný. Ale nepotrebujem adres. To je iná. pvp.net a Tak na to kašlem. máš. Ideme do games a ideme si ešte zahrať parkour a potom už ukončím videjko. Nie, to je moc krátke. Není. Parkour, ideme. No to není ešte parkour, ale aj tak si to nedávam nejak. Tak ideme, poď, dáš to? Ja nemám jedlo, kde sa bude zle behať a tým už mi to začalo sekať. Ty nemáš vôbec jedlo. A však to ma nezabil. Myslím. Škoda, že nejsú nejaké survival games, aby sme hrali. No vidíš, mne to vôbec nejde bez toho jedla. Nie, ja furt padám. No tak my si tu zahráme ten parkour. Spiderman. Spiderman. Ne. Ja to urobím tak. Spiderman. Bože, Kontajner. Ne. Ideme. Kto z nás je Spiderman? Ja. Ne. Ja už som spadol, takže ja. No Ten pozri, Spiderman. Čo, počkaj, ty si zase... Jak si to prešiel? Spiderman. Nepreletel kontajner. Ja tam neviem. A ešte to toč. To preto, lebo nemám jedlo. Ne, to není preto. Ale je. To úplne, mám ti to urobiť? Takže mám Bobby mobil. Hej. Au. Ja som pohľadol. Au. To boli. Počkajte, napijem sa. Aha, spadol server. Ne, mne spadlo asi... Skúsaj pozrieť na live. Nemám Wi-Fi. To splí. Ale ja nemám Wi-Fi. Máš to splí. Nemám Wi-Fi. Jak to bolí. Ja nemôžem dať no. Nemám Wi-Fi. Jo. No nič, tak toto by bol koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte dislike. Určite tam dajte nejaký zlý koment. Ja s vami lúčime. No tak Dovidopo. nepočúvajte ho, tak ak sa vám video páčilo, dajte like.
Áno, presne. Ak sa vám video páčilo, dajte like au. Dajte like au. Rovno hau. Áno, rovno hau. A ak sa vám video nepáčilo, tak môžete ho vypnúť aj niekam von, lebo u tohto videa nemá cenu strácať čas. No, čo som to teraz... No, už ste to dopozerali, ale to je jedno. Počkaj, No, my sa musí... Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade nejaký dobrý komentár a odber tiež poteší. Takže čau a ty buď ticho.